Posloucháte, bude mlynár. Šum šumí, hrom hromí a v posredku sneh padá. Čo to je? No čo to je? Ja, veď mlyn ti trpá. Takže nemá vody, pije vodu. Má vody, pije víno. Kto je? Mlynár bude mlynárkou. A Jano bude mlynárom. A vy budete robiť, čo ja poviem. Sem sa so žitkom nakladať. Okolo blízke, za 4 lístke, kovo sa nám poláhalo a do vody popadalo, urobilo vás mlynárov. Dobre je, my ste robili. Kázala mi mati biele ústy nás, kázala mi mati biele ústy nás. Nože si posedajte, deti moje zlačie, dobre? No, slúchajte, budete se vnúka hrať, tu vás bude piecka hriať, no. Ja. Budeme sa nahrať. Jaj, pane Bože, no dosť už, že mi kyšu vyvalíte, nože, bolo mi toto treba. No, slúchajte. Poď budete slúchať, tak sa dáš dozrieť. Čo? Tak šo, tak pre veľkú tajnosť. Ale prvo sa zahrajte, ale sa vyšalte. Zahrajmo se trnku a ja vás vyrátam. Du, pohodu, potrebujem vodu. Vod sedí vodu, poláre se zvodu. Sila holubiška, nezmi baba líška. Od piplika do poplika, nedali mi postrudníka, ja vás za to zjam.
Kujem. Kujem podkovičku, koníkovi na nožičku. Kujem vesele, zožele sa zocele. Má veľa kníh a nič nevedel z nich. Ja hádam, počúvaj. Leze, Božie leze, najde dierku, do nej vleze. Čo je to? Tam ešte to viac. No dobre, no. Bola raz jedna svina. A tak se tá rozprávka začína. A tá svina mala tetku. Už je tá rozprávka v posredku. A tá svina mala zvonec. Už je tej rozprávky konec. A bonita zagrávka. No. Ale no boli, deti moje. Tak nám povedzte túhle veľkú tajnosť. Jaj, tak posedajte si a slúchajte. No, pokým príde to veše, to ešte treba všetko do stodoly pozvážať. Ženy budú na predky chodiť, chlapi kosy lichtovať, mladé dievky na Ondreja frajerov prišarovať, mladí párovci na krížnych cestách strihy cez stošok obzerať. Potom príde to krásny večer, kod prvá hviezda na nebi zasvieti. Toďte príde to večer. No. A v jednej chladnej noci príde Ježíško a príde do krašu. A to bude preveliká slávnosť. To sa ani vypovedať nedá. Ja to si tak najamo, čo sa ani od toho nepohnemo. Áno, teda. Ako dobrý bude mu dáš aj dostane. Jaj, to len vytrínte, ale prvo se pomodlimo. No, poklekajmo si to povedme. Ježišku, môj strážničku, opakuj moju dušišku. Opakuj od mne v noci, buď mi vždycky na pomoci. Najsladšie
Ježiša Jeruzalema. Za Hanču odbyli od Jurka. Jože, to ja nedošáhnem. No ale že ma poskaj. Visím, lebo musím. Za koho visíš? Za Jana odbyli od Jurka. Ja!
povážiť za svoju? No! Mári, teba sa pýtam, nebeš si jadať za svojho? Ja len po ňom mi srdiečko piští, ja. Ona je stará, dosť prostí ako kamer. Kamer sú presvetom svojimi. Ja ju môžem poľutovať. Ja to môj tak preci. Moja žena rozumie ma. A ešte by sa lepší perko, keby Anička panika poskala. Ja
Martina zo Šumiaca vydáš? To bolo chytro, kľúčik ukradnúť. I keď bude i o jednom boku, len ak bude toho roku. Dneska svetimo, Ondreju milý, tebe prosimo, daj se nám ale aby mojho potešenia k neprišlo. Radi by znoví, radi by znali. Aha, slnečňa. Šerešnička, višňa, pora či ti pora, za koho by išla? Dajže Bože sinať budú brati. Plote, plote, presem ťa, milý Ondrej, prosím ťa, daj mi tejto noci stať, s kým ja budem pri oltári stať. Radi znoví, radi by znali, Radi by znali,
Tak, dziewki mojo, tak treba. A nezabudnite chvojku do ščerešní nalámať. Ja dziecko pozrite, už vás nalámali. Však uvidíme, či sa do 8. večera rozvíjú, či sa vydáte. Ako sa nerozvíjú, tak veľa na oce dostanete. Joj, všetko chodí takto a Lucie budú nema chutiny metať. Joj, ta ja nesklaním ho. Keď sa vydáte, len plakať budete. Tak ako je, to majstari. Aj vypijú, aj me zdrvijú. Len príďte, bo mi sa mi nerátalo.
požívať dane tieto, čo poženal si nás. Poženaj rodine tieto, aby sme v dobrom zdraví žili, spokojnosti, zvornosti, láske, porozumnosti. Bože nás poženaj, všetko nám dobrodaj. Velej šťastia, zdravé, sily, aby sme tieto sviatky dobre pokončili.
požehnal, že by nám na teraz do vajce dal, že by nám chleba vezdejší nikdy aj nepriedal. Za pokrm nápoj do pozdrava, za tvojho veľkého